Aj dnes vám prinášame krátke správy. Vitajte. Premiérka Anna Brnabičová uviedla, že životné prostredie a zelená tranzícia ekonomiky sú priority štátu a poukázala na skutočnosť, že krajina je finančne schopná začať veľké projekty v tejto oblasti. Na online konferencii pod názvom Zelená politika priemyslu, ktorú usporiadalo nemecké veľvyslanectvo, Brnabičová povedala, že do konca roka začne výstavba čističiek odpadových vôd v 28 miestnych samosprávach. Dodala, že v spolupráci s európskymi partnermi otvoria projekty zlepšenia kvality vzduchu v mestách a obciach, kde je zateraz kvalita vzduchu najohrozenejšia. Ministerka baníctva a energetiky Zorana Michajlovičová oznámila, že v polovici júna bude vypísaný súbeh pre všetkých občanov, ktorí si chcú vymeniť okná a dvere s cieľom zlepšiť energetickú účinnosť svojich bytov a domov. Asi o 10-15 dní na to bude vyhlásený aj súbeh pre spoločnosti, ktoré budú tieto práce vykonávať. Do budúcnosti sa ráta nielen s projektami na výmenu okien a dverí, ale aj na zatepľovanie domov. Vláda Severného Macedónska zabezpečila okolo 200 000 elektronických mýtnych kartičiek, ktoré budú podelené srbským turistom, ktorí od 15. júna do 15. augusta budú prechádzať cez Severné Macedónsko. Mýtne kartičky v hodnote okolo 2,8 miliónov eur sa budú vydávať na hraničnom prechode Tabanovce. Tento ústretový krok macedónska vláda chce urobiť na znak vďaky Srbsku za pomoc pri realizácii očkovania. V miestnostiach Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny boli v pondelok slávnostne podpísané zmluvy o udelení finančných prostriedkov na činnosť a aktivity početným slovenským združeniam, spolkom a inštitúciám, ktoré sa snažia svojou činnosťou zachovávať a zveľaďovať slovenské kultúrne, náboženské a národnostné povedomia a hodnoty. Ide o nenávratné prostriedky na optimálne vytvorenie podmienok pre pôsobenie týchto zariadení v Srbsku v roku 2021. Prostriedky na základe schváleného plánu a programu na tento rok udelil Výbor pre úradné používanie jazyka a písma Národnostnej rady a okrem mnohých ďalších podporu získali aj miestny odbor Matice Slovenskej Stará Pazova, miestny odbor Matice Slovenskej Slankamenské Vinohrady, Slovenská evanjelická cirkev v Starej Pazove a podobne. Komisia hodnotila 40 projektov, ktoré boli zaslané na súbeh a celkovo bolo podelených 2 100 000 dinárov. Najnovšie údaje zo stránky COVID-19 RS: za posledný deň bolo v našej krajine testovaných celkovo 10 345 ľudí, z nich 387 malo pozitívne výsledky. Štatistika pre Starú Pazovu: za posledných 24 hodín zaregistrované 4 nové prípady nakazenia koronavírusom a aktuálne je v celej staropazovskej obci 40 pacientov s touto diagnózou. Tí, ktorí sa dajú zaočkovať do 31. mája aspoň prvou dávkou vakcíny proti korone, majú právo na finančnú pomoc od štátu vo výške 3 000 dinárov. Prihlásiť o túto pomoc bude možné od 1. do 15. júna na stránke idp.trezor.gov.rs alebo telefonicky na čísle, ktoré bude zverejnené pred spustením prihlasovania. Podľa názoru odborníkov a členov krízového štábu uvoľnenie ďalších protiepidemických opatrení je možné už asi aj v polovici júna. Epidemiológ Branislav Tiodorovič zdôraznil, že je na to potrebné znížiť počet nových prípadov infekcie a zvýšiť počet zaočkovaných občanov, ktorý by mal dosiahnuť 60 až 70% populácie. Lehota na zrušenie opatrení bola pôvodne 21. júna, no ak všetky miestne spoločenstvá dosiahnu plánované výsledky, mohlo by to byť aj skôr. Minister zdravotníctva Zlatibor Lončar znovu vyzval všetkých občanov a najmä mladých, aby sa dali zaočkovať a týmto spôsobom zastavili ďalšiu vlnu epidémie. Výber strednej školy predstavuje jedno z najdôležitejších rozhodnutí u osmakov v základných školách. Jednou z oblastí, ktorá vždy bola a bude aktuálna, je oblasť ekonomiky. Staropazovská ekonomicko-obchodná škola VUK Karadžič aj v tomto roku v septembri príjme 150 prvákov a už v prvom zápisnom kole zaplní okolo 98% svojej kapacity. Žiaci si môžu vybrať zo smerov ekonómia, právo a administratíva, ale aj obchod, služby a turizmus, potvrdil riaditeľ
riaditeľ školy Vladimír Marinkov. Počas minulých týždňov sa ekonomická škola predstavila budúcim žiakom a tiež na novosadskom online veľtrhu vzdelávania Putokazy a rodičia potrebné informácie mohli získať aj z letákov, ktoré ekonomická škola doručila na všetky základné školy v Staropazovskej obci, ale aj v Batajnici, odkiaľ sa čoraz viac prvákov hlási na túto ekonomickú školu. Ústav transfúzie krvi Vojvodiny v spolupráci s obecným Červeným krížom organizujú pravidelnú akciu darovania krvi, a to zajtra 27. mája v čase od 8. do 14. hodiny. Miestom konania bude transfúzny mobil pred budovou obce Stará Pazova na Svetosávskej ulici. Vyzývajú sa všetci dospelí zdraví občania vo veku od 18 do 65 rokov, aby prišli a podporili túto akciu, pretože ich krv môže niektorým pacientom zachrániť život. Štvrtok oblačný, celý deň bude pod oblakmi, no bude sucho a podvečer sa objavia aj slnečné lúče. Teplomer bude ukazovať od 12 do 23 stupňov a vietor slabšie zafúka priamo zo severu. A na záver tradične pohľad do meninového kalendára. Dnes oslavuje meniny Dušan, zajtra Iveta a Miliduch. Na dnes je to z nášho štúdia všetko. Prajeme príjemný zvyšok dňa.